V našom projekte na dvore, na ktorom sme robili v našom ateliéri Valo Sadovský architekt z posledných 6 rokov, išlo o to, že klient kúpil 5 budov v úplnom centre Trnavy a postupne v troch fázach ich rekonštruujeme a spájame do jedného celku. Teraz ide o projekt na dvore, ktorá je fáza číslo 2, ktorá zahŕňa dve národné kultúrne pamiatky a dostavbu ďalších troch menších objektov. A takisto zahŕňa vytvorenie podľa mňa skvelého verejného priestoru na miestach, kde predtým boli sklady a smetisko. Od začiatku sme si s klientom jasne definovali, že čo sa týka pamiatkovej obnovy, pôjdeme na maximálnu hranicu toho, čo vieme zrekonštruovať, zachrániť a obnoviť. Tá hranica ale je veľmi súvisí s tým, aby nová funkcia tých budov, ktorá je dôležitá preto, aby sa do tých budov vrátil život, mohla naozaj fungovať. To znamená, že hľadali sme presne tú mieru, kde budeme mať budovu, ktorá je technologicky vyhovujúca, bude spĺňať všetky základné normy a všetky dispozičné dôležité riešenie na to, aby tam tá funkcia napríklad divadla s klubovňou alebo malé kancelárie fungovali, ale zároveň urobíme všetko preto, aby to, prečo tá budova je národnou kultúrnou pamiatkou, bolo úplne jasné, viditeľné, ochránené a zakonzervované. No, vznikol priestor na kultúru. Konečne vlastne v Trnave začalo sa tak niečo diať a koncerty a rôzne takéto workshopy pre deti, aj pre dospelých. A hlavne ten priestor je nádherný. Takže myslím, že každý si tu nájde to, čo hľadá. A mne sa to veľmi páči. Je to tu krásne aj architektonicky urobené sklbenie toho starého s modernou architektúrou. A krásne to tu žije. Ja som tu už asi 5-6 krát a vždy je tu ľudí. Hodnotím veľmi pozitívne. To také v tej Trnave také niečo iné, tak by som to nazvala. Jedna z najvzácnejších pamiatkových hodnot nádvoria sa nachádza práve v pekárni. Je tam plastická výzdoba stropu z raného baroka, talianských majstrov, ktorí tedy pracovali na iných cirkevných stavbách v Trnave. Je proste úžasná, fascinujúca. Ona bola zatretá, myslím, že to bola galantéria predtým, a bola zatretá takou veľmi, veľmi silným nánosom bielej farby. Nie olejovej, ale také akože veľmi hrubej. My sme ju samozrejme s pomocou reštaurátora, najmä za asistencie skvelých pamiatkárov z Krajského pamiatkového úradu v Trnave, kompletne zrekonštruovali do úplných pôvodných farieb. Práve Štefaníková 3, v ktorej sa nachádza táto najstaršia výzdoba, bola neskôršie na začiatku 20. storočia prerobená do funkcionalistického rázu a potom bola aj svedkom také necitlivé obnovy v 90. rokoch. To znamená, že naozaj sme sa usilovali spojiť v tej jednej budove, ktorá prešla mnohými obdobiami, spojiť viaceré z týchto štýlov tak, aby to, čo bolo vzácne, bolo v tom svojom štýle, v tej časovej súvislosti. Veľmi dôležitá pre projekt nádvorie je aj dlažba. Zachovali sme v nej historickú parceláciu, ktorú sme mali vyskúmanú spolu s archeológmi v archeologickom výskume, ktorý tam prebiehal. Zachovali sme značky, na ktorých vidno, kde sa našla nejaká zaujímavá vec, či to bola nejaká studňa alebo pec historická. A myslím si, že práve použitie dlažby a značiek v nej je dôležitou súčasťou tej obnovy. Tu na tom historickom centre Trnavy bol vždy problém s príchodom nejakej súčasnej architektúry. Vždy bol z toho nejaký konflikt. A keď prišli hodnotné veci, ktoré boli aj ocenené, niektoré stavby, tak to bolo vnímané kontroverzne. A tu nás to vlastne podarilo urobiť tak architektom, že ani nie je z toho konflikt v tom vnímaní a aj to do toho kontextu pasuje. Myslím, že na nádvorí je výnimočné to, ako sa tu myslelo na každý detail. To vidno aj pri reštaurácii, pri kultúrnych priestoroch, kde
všetky detaily sú premyslené, alebo myslelo sa na návštevníka a na kvalitne strávený čas. Myslím, že v Trnave vznikol priestor až európskych kvalít, že človek sa tu cíti takmer nie ako v menšom trnavskom meste, ale ako v nejakom belgickom, dánskom alebo inom meste, že vznikol tu kvalitný kultúrny priestor, kvalitná reštaurácia, obchodík a rôzne ďalšie prevádzky, ktoré pozdvihli vlastne podobne ako príbuzné kaverničky na okolí alebo ďalšie kvalitné podniky, pozdvihli celé svoje okolie. Že ľudia dnes chodia do Trnavy kvôli nádvoriu niektorí alebo kvôli niektorým z týchto priestorov, takže určite to prospelo životu v meste. Som strašne rád, že na Slovensku sú ľudia ako otec a syn Trnkovci, ktorí sú investori tohto projektu, ktorí proste urobili úžasnú vec, teraz nehovorím o architektúre, ale urobili úžasnú vec, že obnovili zdevastovaný kút proste trnavského centra starého, urobili tam, vrátili život do národných kultúrnych pamiatok a vrátili život do nádherného dvora, tým pospájením sa tým viacerým dvorom vznikol ten krásny verejný priestor so štyrmi platami. A myslím si, že je úžasné, že máme takýchto ľudí na Slovensku, ktorí zo svojich peňazí urobia niečo pre všetkých. A to dodáva podľa mňa tomu projektu ešte o mnoho väčšiu zaujímavosť a pre mňa hodnotu. Ako naša architektúra, okrem iného.